Ja si myslím, že zvolil taký ten vhodný formát, keď už dopredu ohlasil také tie stretnutia mesta. Myslím si, že ten osobný kontakt, ešte pokiaľ sa dá, je ten určite najlepší a samozrejme to, keď sa za ňo postavia významné osobnosti, či už kultúrneho, spoločenského, ale musím povedať napríklad aj mladí ľudia, študenti. Myslím si, že toto je veľmi dobrá forma, ako mobilizovať ľudí, aby prišli v druhom kole podporiť pána Korčoka. KDH podporuje Ivana Korčoka vlastne vo voľbách. Vy plánujete nejaké akcie na jeho možno podporu vašich voličov pred druhým kolom? Ja musím povedať, že my permanentne od chvíle, ako sme sa dohodli, alebo vyjadrili sme mu verejnú podporu, tak myslím si, že veľmi aktívne sa snažíme nielen presvedčať našich členov, ale aj voličov o tom, že Slovensko potrebuje prezidenta, ktorým by mal byť pán Korčok. A plánujete možno na tých zhromaždeniach, ktoré ohlásili, že pán Korčok aj vystúpiť, možno niekto z KDH? Máte nejakú dohodu? Ja neviem presne, či pán Korčok bude, lebo napríklad teraz posledné zhromaždenie, ktoré bolo v Bratislave, tak napríklad tam nevystupovali politici, ale pravdepodobne, ak by prišla taká ponuka z jeho strany, určite by sme s tým nemali problém. Ja určite osobne, žiadny. A prečo by podľa vás mal byť prezident? Ja musím povedať, že my keď sme sa rozhodovali o tom, koho podporíme, tak sme chceli podporiť, keďže sme nemali vlastného kandidáta, niekoho, kto má naozaj reálnu šancu vyhrať. A teraz sme si brali len medzi dvomi kandidátmi a musím povedať, že pán Pellegrini, keďže hovoril stále o pokoji, ale jednoducho ten pokoj nedokázal doniesť, mohol napríklad, poviem príklad, stiahnuť trestnú novelu a bol by pokoj, lebo tá naozaj polarizovala spoločnosť. A musím povedať, pán Korčok celý život slúžil ľuďom. A ja si takto predstavujem prezidenta službe ľuďom a verím, že pán Korčok bude výborným prezidentom.